Nesmierne oceňujem tento rozsiahly výcvik, ktorý nám podal nielen teóriu, ale aj veľmi také praktické prepojenie s trhom, s požiadavkami nielen individuálnych, ale aj veľkých korporátnych klientov. Je veľmi fajn vedieť, na čo všetko si ako kouči máme dať pozor. Mám aj oveľa väčšiu takú istotu v tejto práci, v spolupráci s klientmi, nech už prídu s akoukoľvek témou. Po výcviku naozaj cítim v sebe takú istotu, že ten rozhovor dokážem udržať nielen v profesionálnych rámcoch, ale aj tak, aby bol klientovi po tej ľudskej stránke naozaj užitočný a prenikol do hĺbky. Nehovoriac o tom, že všetky tie vedomosti zo psychodynamiky, z transakčnej analýzy sú veľmi praktické aj pre osobný život nás ako koučov, rodičov, partnerov,